poďme na naše posledné plánované stretnutie. Máte tieto technológie, tak asi by vás napadla otázka, prečo sme vybrali takéto 4 skupiny technológií, to je jedna vec. A ďalšia vec je dôležitá, že ak máte pocit, že ovládam tieto technológie, že všetko už budem vedieť, tak v skutočnosti sme len v polovici cesty. A prečo? Pretože ukázalo sa na dosť veľkých vzorkách, vo veľkom didaktickom pedagogickom výskume, že ak nepoužijete správnu pedagogickú didaktickú metódu na využitie toho prostriedku, tak tie digitálne technológie zlyhajú. A zlyhajú do takej miery, že si potom poviete, že aha, tak som to mohol učiť normálnou tabuľou, klasickým papierom a knihou a dosiahol by som lepší výsledok. Bohužiaľ, toto je riziko. Nová technológia si žiada aj nový prístup v rozmýšľaní a v metódach. Takže tá druhá časť, o ktorej by som dneska chcel načrtnúť, a keď niečo nestihnem, ja vám nahrám video a môžete sa mi potom k tomu vyjadriť. Budem veľmi rád, ak mi napíšete komentáre. A hlavne, keď sa nebudete báť mi napísať niečo, že nerozumiem alebo nechápem danú vec. A nebojte sa opýtať. V najhoršom prípade vám poviem, že nemám čas a že poviem vám neskôr, lebo nie je to dôležitá otázka, alebo si pripravím na to video. Ale určite budem sa snažiť nájsť čas na to reagovať. Lebo tá spätná väzba má pre mňa veľmi vysokú hodnotu a práve učiteľ môže často veľa vecí vychýtať. Dám vám teraz hlasovať. Ja skúsim vám ukázať alebo povedať to, na akých princípoch by mala stať teraz, malo stať použitie akékoľvek digitálnej technológie alebo vôbec akékoľvek učenie dnes na základe toho, čo vieme za posledných 30 rokov. Zhruba za posledných 50 rokov sa udialo niečo zvláštne, hlavne v 20. storočí. 20. storočie je výnimočné, že sme napríklad vo fyzike odhalili, že čo je atóm, čiže z čoho sa skladá hmota a tým pádom vieme vlastnosti atómov a výsledkom je napríklad mobilný telefón alebo tento počítač, cez ktorý vysielam. Keby sme nevedeli, že hmota je z atómov a aké má vlastnosti, nikdy by fyzici nenavrhli čip, ktorý ovláda, ktorý je srdcom celého počítača. Ďalšia vec je, že napríklad biológovia odhalili molekulu života, DNA. Teraz už napríklad bežne klonujeme veci. Veľmi pekné výsledky sú v genovej terapii, že vieme v rámci DNA niektoré gény zapínať, vypínať a potláčať niektoré choroby. A ešte jeden krásny výsledok 20. storočia je, že zdá sa, že sme došli k finálnemu poznaniu toho, ako sa človek učí, ako poznávame veci. A to tiež len vďaka technológiám, napríklad tomograf, hej, to možno vidíte v tých lekárskych seriáloch, tak to je zariadenie, ktoré mi vie aktivitu mozgu zmapovať a trojrozmerne zobraziť v počítači. A ja vidím, že keď čítate, tak vieme, ktoré bunky vám pracujú a čo sa vlastne deje, keď máte napríklad nejakú poruchu učenia a tak ďalej. Čiže už vieme veľa vecí. No a teraz by som vás chcel poprosiť, neviem, či máte po ruke, ale zobrať si do ruky tú učebnicu Spoločná časť 3. modulu. Premena školy s využitím informačných a komunikačných technológií. Otvorte si ju na obsah. Keď budete mať prvé školenie, prvý deň, ja vám spracujem na tom blogu, čo bude mať názov, že školenie MVP, kde vy dáte svoje príspevky. Tie príspevky môžete dať aj na svoj blog, ale a svoje blogy pripojíte. Tak ja spracujem vám návrh toho prvého školenia, prvého dňa. Ten je asi najťažší, aby som si zvykol na všetko. Tak ja to, ten prvý deň školenia vám spracujem a vy spracujete zvyšné 4. A na tom prvom dni máte vlastne povedať tie základné myšlienky alebo predstaviť tú učebnicu 3. modulu, čo je táto spoločná časť. A výsledkom toho prvého dňa má byť to, že tí frekventanti, a vy ste to už absolvovali, a máte napísať esej,
o tejto učebnici. Frekventant v prvom module sa učil úplne základnú digitálnu gramotnosť. To základná digitálna gramotnosť je, že viem zapnúť počítač, že viem zapnúť Word, že viem vôbec, čo je to Word, že viem, čo je to e-mail. Čiže tam to bolo len vyrovnanie tej úplnej triviálnej digitálnej gramotnosti. Druhý modul už boli tie digitálne technológie, ktoré majú vysoký potenciál použitia v predmetoch jednotlivých. A tretí modul, čo je táto časť, čo vy budete školiť, je modul, keď ide o to, aby ste ukázali, ako mám využívať digitálne technológie priamo na tom predmete, ktorý učím. No a teraz tá spoločná časť sa skladá z dvoch častí. Najprv je premena školy. Na začiatku 20. storočia potreboval človek len čítať a písať. Teraz, na začiatku 21. storočia, už je tých vecí o mnoho viacej. Keď máte novú technológiu alebo nový nástroj, tak musí byť iná stratégia, ako s ním robiť. Nemôžem to robiť ako so starým nástrojom. Tá prvá časť, prvých 100 strán, je premena školy. V čom máme zmeniť školu, aby tie technológie boli fajn? Ďalšia časť je premena triedy. Idem do menšieho celku. A tretia časť, to je ďalšia učebnica, je premena môjho predmetu. Čiže máme to odstupňované. Prvá časť, a to takto aj treba trošku predstaviť tým, čiže musíte si urobiť nejakú prezentáciu, krátku, nemusíte, odporúčam. Môžete použiť moju, keď sa vám nepáči, môžete vybrať, čo chcete z nej. Keď sa vám ani to nepáči, tak si urobíte svoju. A keď ani to len chcete diskusiu, tak len budete diskutovať. Ale ja som za to, aby som zapájal všetky zmysly. Aj zrak, aj sluch, aj reč, všetko. Takže premena školy, premena triedy a ďalšia učebnica je premena predmetu. A teraz, čo sa týka premeny školy, máte tam dve kapitoly. Je to digitálna spoločnosť, alebo dnešná spoločnosť, ktorá už je založená na digitálnych technológiách. Tam máte aj vysvetlené, že čo sú to IKT, krátka história IKT a k čomu to speje. Čiže dovolili si autori tejto knihy urobiť krátky výlet do histórie. Čo je to IKT? Informačno-komunikačná technológia. Taká technológia, pomocou ktorej viem uchovávať informácie a zdieľať, prenášať informácie, čiže komunikovať. No taká prvá technológia u človeka bola reč. Vôbec, keď človek vymyslel reč, vtedy sa oddelil od ostatného živočístva, keď berieme v úvahu teóriu evolúcia, to bola prvá IKT, reč, a mozog je ďalšia IKT, lebo mozog to vie uložiť a vďaka nemu to všetko funguje. A takto trvalo asi 300 tisíc rokov. Ešte tomu poviem, že čo je to IKT. Čiže reč, mozog, to bolo prvé IKT. Vďaka tejto IKT sa človek oddelil od ostatného živočístva. To bola taká prvá revolúcia v IKT. Ale ako náhle vznikli prvé štáty, tak sa ukázalo, že reč už nepostačuje. A prišla druhá revolúcia v IKT a to bolo písmo. Tá technológia bola hlinená tabuľka. 5000 rokov pred našim letopočtom v Sumeri vymysleli prvé písmo. To bola druhá taká revolúcia a zase zmenila úplne spoločnosť, lebo s tým písmom súvisí aj fungovanie štát. No a ďalšia revolúcia prišla v 15. storočí, keď prišiel Gutenberg a vymyslel knihtlač. Lebo dovtedy sa všetko písalo ručne, bolo to fajn, ale napísať knihu bolo veľmi ťažké, tak vyrobenie napríklad Biblie napísanie by pri dnešnom úsilí ocenení tej práce stalo 500 tisíc korún. Viete si to predstaviť pri našich cenách, alebo 15 tisíc eur. No samozrejme, taká technológia je síce fajn, ale koľky z ňou môžu fungovať. Hej? Takže potom prišiel Gutenberg a vymyslel knihtlač. To už bola tretia revolúcia IKT. Predtým bol papier ako dôležitá technológia na uchovanie informácie. No a potom už vieme, že ďalšia revolúcia bolo, keď fyzici vymysleli, že elektrické a magnetické polia sa dajú ovládať, tak ďalšia revolúcia bol telegraf. Hej, že sa gombíkom vysielali morzeok, potom elektromagnetické vlny, rádiové vlny, prenos informácií pomocou elektromagnetických vln, rádio, televízia, to bola ďalšia revolúcia. A teraz svedkami poslednej revolúcie sme my, kde všetka tá informácia sa predáva v počítači pomocou 0 a jednotiek, ale každé, aj písmeno, sa dá zakodovať len cez 0 a 1. Priradíte patričný počet 0 a jednotiek, tak to vie tak počítač rozumie. Hej, keď ja napíšem slovo OK, tak on pod O vidí nejakých 8 0 a jednotiek, aj Kčko vidí 8 0 a jednotiek.
A podľa tých 0 jednotiek, keďže vie, kedy je 0 jednotka, vie, že má zobraziť 0 a kačko. A keďže sú to len stav zapnuté, vypnuté, tak je to veľmi spoľahlivý systém. A systém, ktorý beží na nulkách jednotkách, čiže taká IKT, ktorá je postavená na 0,1, sa volá digitálna technológia. Hej. Čiže digitálne technológie sú podmnožinou IKT technológií a všetky teraz technológie, čo máme, tablet, počítač, notebook, web a tak ďalej, všetko beží na systéme 0,1, lebo sa to ukázalo z praxe, že je to najspoľahlivejšie. Piatá taká revolúcia je internet. A tam máte viacej o tej histórii napísané. A každá revolúcia v IKT znamenala šialenú zmenu pre spoločnosť. Z toho, že my tie digitálne technológie všade používame, tak z toho, že kedysi som potreboval vedieť len čítať a písať, tak dnes potrebujem ďalšie kompetencie, tak sú tzv. Kompetencie pre 21. storočie. Aby som vedel jestvovať v našej spoločnosti, aby som vedel úspešne fungovať, aby som mohol pracovať, robiť prácu takú, aká ma baví, aby som vedel vôbec sa rozvíjať, hej, tak sú nejaké požiadavky základné. A tam máte rozpísané tie kompetencie. A najdôležitejšia kompetencia, ktorá sa rozvíja tu v tomto predmete, je digitálna gramotnosť. Hej, čiže my rozvíjame digitálnu gramotnosť a my ju vidíme v nejakých štyroch rovinách. Potom máte škola v 21. storočí. Tak to je tá teória, čo som vám hovoril, že ak sme objavili atóm DNA, tak zdá sa, že sa nám podarilo odhaliť, ako funguje ľudské myslenie. No a potom sú premena triedy, tak čo si je tam o učebných materiáloch, pedagogickom softvere ako učebnej pomôcke, ďalej, aké sú novinky a trendy v IKT, tak v podstate tu máte rozpísané nejaké trendy, ale tá moja pondelková prezentácia bola o tom, aké sú teraz trendy v humanitných predmetoch, respektíve v jazykoch. No a potom sú formy organizácie výučby a výučbové metódy. A asi najdôležitejšia a najlepšie prepracovaná je tam pre slovenčinu je metóda projektové vyučovanie. A toto by som ja dával z tých premeny triedy asi najväčší dôraz, lebo veľa prác záverečných robia učitelia tak, že robia projektové vyučovanie, ale úplne zle chápu, čo je to projektové vyučovanie. Si myslím, slovičko projekt je dnes už tak sprofanované, tak jak je workshop, že ideme na workshop, tak niekto si predstaví žúr na chate, druhý si predstaví, že budeme počúvať od nemoty do nemoty a bude nás boleť hlava a niekto si pod workshopom predstaví to, že budeme niečo robiť na tom, že to bude tvorivá dielňa, takisto aj projekt, takže čo vám veľmi odporúčam a jeden z hlavných výsledkov toho prvého školenia, okrem týchto vecí, ktoré sú všeobecné, je porozumieť dobre, čo je to projektová metóda, lebo táto projektová metóda už nie je rozpísaná v tej ďalšej knihe a myslím si, že je dosť dôležitá vzhľadom na to, čo teraz povieme. Takže aj vy si, keď ste doteraz to nemali, tak na to dávajte pozor, že projektové vyučovanie si treba poriadne preštudovať. A druhá dôležitá vec je hodnotenie. Taká novinka. Počuli ste o hodnotiacom portfóliu predtým, ako ste mali tento projekt, alebo tí, čo ste nemali projekt, že žiaci robia hodnotiace portfólio. Kto počul, nech mi dá plus. Dobre, čiže prečítajte si, to je nová forma sebahodnotenia, ako by sa žiaci mohli hodnotiť. A ukazuje sa, že hodnotenie je tiež veľmi dôležitá zložka, čo o chvíľočku sa budem snažiť zdôvodniť. Hej. Takže tu som len stručne povedal vlastne tie časti z tej premeny triedy. Podľa mňa najdôležitejšia časť je projektové vyučovanie a hodnotenie, čo by ste si mali pozrieť. Prípadne, ak si niekto vyberie typ práce, že výskumná práca, lebo vy možno to ešte budete mať také video, že záverečné práce, vaši frekventanti si môžu vyberať tri typy práce. Buď urobia didaktický projekt, alebo urobia kvalifikovaný návrh učebnej pomôcky, alebo urobia výskumnú prácu. A keď chcem robiť výskumnú prácu, tak by som mal mať preštudovanú kapitolu 2.7. Keď chcem robiť didaktický projekt, ale pozor, tu didaktický projekt je chápaný ako záverečná práca, nie ako projektové vyučovanie. Teraz vidíte, to isté slovo používam na dve rôzne veci. Ale ak niekto v didaktickom projekte chce ukázať projektové vyučovanie, tak by si mal pozrieť kapitolu 2.5. Dobre, takže tým pádom som skončil s tým a teraz ešte by som chcel sa tej kapitole 1.2
by som sa chcel vyjadriť a svoju prezentáciu, lebo ja nie som tvorcov tej učebnice, takže skúsim vám niečo iné ukázať. V tej kapitole 1 a 2, keď si ju prečítate, nie je to zle si prečítať, je stratégia od všeobecného ku konkrétnemu. Že hovoríme všeobecne a potom sa snažíme hovoriť príklady. Ja to otočím. A teraz vás poprosím, tak som vám pripravil jedno YouTube video a urobil som k nemu titulky slovenské, aby ste to videli. Takže vašou úlohou bude teraz si ešte na 5 minút pozrieť to video a potom si ho zhrnieme a tým pádom to jedno video dokonale nám ukazuje zmysel toho všetkého. Leo Leoni je známy autor kníh pre deti. Do 50-ky sa venoval ekonomii a bol manažerom a po 50-ky, keď už veľa zarobil, tak si povedal, že budem písať knihy a ilustrovať knihy. A potom od 50-ky do zhruba, tam vidíte, do 89 rokov napísal a oilustroval 40 kníh pre deti. A jedna z tých kníh je Ryby sú ryby. Tam vidíte a na túto knižku, čo je asi takým veľkým fontom písaná kniha, zhruba taká krátka poviedka by som povedal, tak k tomu bola urobená aj rozprávka. Ja som tú rozprávku vám zavesil. Dobre, keďže a ja som stihol si tú už rozprávku pozrieť, predpokladám, že každý. No teraz, prečo som zvolil takú rozprávku? Ten Leo Leoni najlepšie vysiel to, vlastne, ako funguje ľudská myseľ, aj keď tam bola rybička. Jednu vec si mohli všimnúť, že keď prišla žaba a rozprávala o tom, ako vyzerá ten svet, čo si predstavovala tá rybka, hej? Tak vtáci nevyzerali vtáci, ako ich vidím, ale boli to okrydlené rybičky, farebné. A ľudia, aj kravy vyzerali veľmi zaujímavo v jej mysli. No a my vieme, v čom je asi problém. Psychológovia zhruba od roku 1970 až do teraz zistili, že človek si nikdy nekonštruuje vedomosť alebo poznatok izolovane, ale vždycky ho odvíja z toho, čo pozná. Tak aj tá rybka, keď ona v živote nevidela človeka, nevidela kravu ani vtáka, tak na základe toho, čo bolo vlastne povedané, si vytvorila svoju predstavu. To je teória konštruktivizmu. Myseľ človeka nie je nikdy prázdna nádoba, ale vždycky sú tam nejaké poznatky, ktoré ten človek má už z doterajšieho života a všetko nové, čo ide vytvoriť, tak vždycky si vytvorí z toho, čo pozná. A tá teória konštruktivizmu má tým pádom jeden veľmi dôležitý dôsledok pre naše vyučovanie. Ak učíme akúkoľvek vec, tak vždycky musíme zistiť, akú majú základnú predstavu o tejto veci, akú základnú predstavu o tejto veci majú žiaci. Ak ja to nezistím, tak sa normálne stáva, ak nereflektujem, tak častokrát sa deje to, čo ste videli u tejto rybky, že vy rozprávate o jednej veci, predstavujete si krásneho vtáka, ale žiak si predstavuje okrydlenú rybku. To znamená, že ak chceme byť úspešní, ak chceme, aby zvládli toto, čo ich učíme, tak vždycky musíme zistiť prvotný stav študentovej mysle a neustále vytvárať podmienky na to. To je ten prvý princíp, ktorý zistili, lebo vychádza z toho, ako funguje myseľ. Ako príklad ďalší vám ukážem, aby ste mi uverili, skúsim reálny príklad. Na prvom stupni, keď sa rozprávame s deťmi, že Zem je guľatá, tak v zmysle toho konštruktivizmu sa pozreli psychológovia a didaktici na to, čo si predstavujú deti. Robili to veľmi jednoducho. Robili s nimi intervia, deti mali kresliť, čo si predstavujú. Ale všimnite si, že aké sú predstavy. Moja skúsenosť mi hovorí, že Zem je rovná, že Zem nie je guľatá, lebo neviem to dať dokopy s tou veľkosťou Zeme, neviem si predstaviť nejaké takéto teleso. Takže to, že my hovoríme, že Zem je guľatá, tak sú takéto základné predstavy, že dieťa si predstavuje, že je to guľatý zemiak, hej, ale je to sploštené z vrchu. Takže zdá sa mi to ako guľaté, ale z hora, keď sa pozrieme, to je tá predstava, ktorú tu vľavo. Ďalšia predstava je, že žijeme ako keby v sklenenej guli, ktorá buď má otvor, alebo nemá. Dokonca taká je predstava u žiakov.
A v rámci tej sklenej guly máme rovnú plochu a inak je to celé guľaté. Ďalšia predstava je, že deti si myslia, že sú dve zeme. Jedna je zem naša rovná v tvare disku a tu, čo vidíme v televízii, to je iná, druhá zem, hej, ktorú tam máme. Ďalšia predstava je typická, že je to panvica. Aj keď poviete, inak, keď sa deti pýtate úplne tie prvé pocity, takže je to doska. Keď poviete, že guľata, tak urobia predstavu, že je to panvica. A teraz je tam dôležitá cesta, ako prejsť z týchto mentálnych modelov, aj, čiže modelov, čo oni majú v hlave, k tomu skutočnému modelu. A toto sa deje vo všetkých predmetoch, či je to slovenčina, či je to matematika, fyzika. Janka Keselová, keď mala svoju prednášku, tak častokrát v slovenčine, ja som si všimol, že z toho, ako ľudia rozprávajú, tak vznikne nejaká predstava, že jazyk nejako takto funguje. Hej, tam bolo niečo o akostných prídavných menách, neviem, či sa skloňujú, alebo čo je to jednočlenná veta. A z toho, ako majú študenti skúsenosť, tak vytvoria nesprávnu predstavu, hej, kvázi čudnú zem, a potom my to musíme zistiť, či tú predstavu majú alebo nemajú. Aj v slovenčine je množstvo takých zlých predstav, určite ako skúsení učitelia si všimnete, že tu majú takú ťažko študenti, lebo majú zlú predstavu. Princíp, ktorý vychádza z teórie poznania, že poznatky konštruujeme, nepasívne prijímame, že nie sme tak, že ja poviem a toto, ako si predstavujem, tak takto žiak bude chápať. Čiže neplatí tzv. Prenosový model, že prenesiem informáciu odo mňa k žiakovi, ale platí tzv. Konštruktívny model, že žiak si skonštruuje vedomosť, poznatok, vytvorí zručnosť na základe toho, čo rozprávam. Čiže to ste videli aj na tej rybke. No a druhý princíp je, že dôležité, ešte jeden poviem, je ten, môžete si všimnúť, že keby sme hodnotili žabu ako učiteľa, hej, tak ako by sme jej dali známku? No, samozrejme, žaba nebola učiteľ, ale presne učila tak, ako sa nemá učiť, lebo vôbec si vlastne nezistila od tej rybky, že vlastne ako ona rozmýšľa, len rozprávala, všetci sme boli nadšení. Ak chcete podať vedomosť, tak to musí byť vedomosť nie ako izolovaný fakt, ako v tomto prípade, že to boli ľudia s čiapkami a tak ďalej, ale musí to byť vedomosť položená s porozumením. Čiže chýbalo tam odpoveď otázka, že prečo majú krídla napríklad vtáci, alebo prečo sú farební, prečo majú perie. Keďže napríklad ani tá rybka si nedala otázku, že keby bola vo vode a mala by perie a nebodaj klobúk, že veď by to úplne brzdilo jej pohyb. A prečo ľudia si dávajú na hlavu klobúk? Hej? Lebo boli to len izolované fakty. Takže druhý taký poznatok sa ukázalo, že, a to ešte vám ukážem jednu zaujímavú vec, že vedomosť je o mnoho trvácnejšia a o mnoho lepšie sa vybaví aj použije, ak je daná do kontextu, a to je kontext porozumenie. Tomu rozumiem. Príklad ešte poviem, ja so slovenčiny teraz neviem hneď príklad povedať, ale z biológie. Ja učím fyziku pre biológov, keď sa spýtam biológov, aký je rozdiel medzi tepnami a žilami. A oni mi začnú produkovať. Tepny sú elastickejšie, tepny sú silnejšie a tak ďalej. A keď sa ich spýtam, že prečo, tak mnohí mi nevedia povedať. Hej? Ale keď tomu rozumiem, že tepny vlastne prvé znášajú nápor tej krvi zo srdca, tak musia byť pevnejšie, aby vydržali. A žily nemusia byť nutné také pevné, ako mám. Čiže všetko, aj tú fyziku viem s porozumením, aj slovenčinu viem povedať s porozumením. To znamená, že to porozumenie nie sme model, nesmie to byť v žiakovej mysli, to musí byť, tie poznatky musia byť uložené do nejakej štruktúry a medzi tými štruktúrami musia byť prepojenia. To vám asi hovorím bežné veci, ale pripomínam to. Takže to je druhý taký poznatok. No a potom tretí poznatok je, že počas vyučovania, ak vy chcete zmeniť tú zlú predstavu, lebo častokrát tá predstava nemusí byť zlá, ale je nepresná. A súčasne, ak chceme, aby tá predstava a vôbec poznatok bol pekne uložený v nejakej štruktúre s porozumením, tak tretia dôležitá vec je, že tam musí byť, že sa to dá zmeniť jedine aktívnou prácou študenta,
to je tzv. Aktívne poznávanie. Môžem sa aj rozkrájať ako učiteľ, môžem robiť fantastické prezentácie, do noci robiť neviem aké veci, ale ak študent bude pasívny, neurobím nič. Hej. To sa často učiteľom stáva, a mne sa stávalo kedysi, keď som ešte bol začiatočný, lebo mne tieto princípy, aj keď som mal didaktiku, bohužiaľ, toto mi nikto nepovedal, tieto tri princípy, a som si pripravoval hodiny, som zdal, že deň by mal mať 50 hodín, lebo som si robil 5 príprav ako začiatočný učiteľ na 8-ročnom gymnáziu. Dal som tomu obrovskú námahu a na teste som bol sklamaný, jak slabo tí študenti urobili. A potom som zistil neskôr s postupom rokov, že oni boli pasívni, že oni ukazoval som im riešenia, ale na tie veci, oni si musia sami, lebo ako hovoríme, že veci musíme konštruovať, tak si veci musíme skonštruovať. Samozrejme, jeden taký omyl tej konštruktivistickej teórie je, že na všetko musia, to je opačný extrém, že nie teraz budem poznatky podávať, ale všetko si musia žiaci skonštruovať. To je zase extrém, toto nie je pravda, že ja môžem aj poznatky podať, ale musím takou vhodnou formou, aby si deti to vedeli správne skonštruovať dokopy. Ej, čiže sú tri princípy. Prvá vec je, musím vždy brať do úvahy, s čím žiak prichádza. Ak si to nezistím, idem s veľkým rizikom, asi tak, ako idem na minové pole a neviem, kde sú míny. Pravdepodobne trafím na minu a je po mne, tak aj v tomto prípade. Druhým rizikom je, že ak je tá vedomosť bez porozumenia, nie je uložená do štruktúry tých poznatkov, ktoré sú prepojené, ale iba ako izolované ostrovčeky, čo častokrát majú študenti, tak tá trvácnosť je hrozne nízka a je takisto strašná nízka úspešnosť používania tých vedomostí v nových situáciách, čiže schopnosť veci aplikovať. A tretia dôležitá vec je, že tieto dve predchádzajúce zmeníte len tak, že tam bude aktívne poznávanie. To znamená, že len sám žiak vie veci zmeniť. A tie predstavy, ktoré mal predtým, ešte majú jednu nepríjemnú vlastnosť, že sú hrozne rigidné, odolné voči zmenám. Pretože žiak, keď v doterajšom živote má tú predstavu, tak ona bola vytvorená na základe toho, že fungovala mu v bežných situáciách, nezlyhala. Takže prečo by on to mal meniť? Takže častokrát sa stane to, čo vám môžem povedať ako príklad, že študent príde na moju fyziku, šikovný študent. Bude mi písomky robiť dobre, ale keď príde do bežného života, tak povie to dobre, toho rozprával Hanč a už si myslím svoje. Šikovní žiaci, či zlí žiaci zlyhávajú pri tých zlých predstavách a šikovní to vedia obísť, že na slovenčinu, alebo na fyziku, alebo matematiku sa budú učiť, budú používať jedny poznatky, ale v bežnom živote budú používať celkom iné. A toto by my sme nechceli urobiť. No a teraz vám ukážem ešte jednu dôležitú vec, jeden veľký výskum. Práve v tých 70. rokoch tak sa urobil následovný experiment a na veľkých vzorkách. Zobralo sa veľké množstvo študentov, ale aj dospelých ľudí, rádovo 10 tisíce, a bola im prednesená nejaká látka s použitím niektorých z týchto metód a po 24 hodinách my si skúsili, že koľko vedia zreprodukovať daní študenti po 24 hodinách. Potom všetky výsledky spriemerovali a zaokrúhlili na najbližší násobok 5, aby tam neboli blbé čísla. Čiže tie čísla, čo vidíte, to nie sú presné čísla, ale to je najbližší násobok 5, ktorý k tomu zodpovedal. Čiže pre ten basický výklad, čo my robíme na hodinách, tak ľudský mozog po 24 hodinách v priemernej populácii po 24 hodinách vie zreprodukovať 5%. Čo je strašné zistenie, že 95%, keď vykladáte, čo je vlastne on vás počúva, tak je to 5%. Samozrejme, ono sa to môže líšiť, ak máte veľkú motiváciu, tak sa to môže zvýšiť, že tie percenta sa menia, ale v priemere, a môže to byť až 7,5%, lebo 7,5 je bližšie ku, no 7,4 je bližšie k 5, takže by sme to zaokrúhľovali na 5. Keď dáte žiakom čítať niečo, neutrálnu látku pre všetkých rovnakú, tak 10% si dokážu pamätať z toho, čo si prečítajú. To sú inak metódy, ktoré využívajú staré IKT. Reč a knihu a papier. Inak ešte platí taký zákon, keď použijete obidve metódy dokopy, čo my používame, tak nedostanete 15%, neplatí tzv. Súčet tých metód, ale menšie percento vždy dostanete. Vždy menej ako tie 15%. Keď použijete aj novšie IKT, to znamená, že použijete zvuk, obraz, audiovizuálne metódy, tak to viete posunúť na 20%.
Ak už dáte aj priamu demonstráciu niečo, napríklad keď ukážete Slovenský národný korpus aj priamo v akcii, že o tom len nerozprávate, hej, naša rybka zažila len klasický výklad, ale ona išla o porozumenie. Ale teraz sa pýta, ako dlho podržíme tú informáciu, tak pri priamej demonstrácii je 30%, čo sú pasívne metódy. Ale všimnite si, čo sa deje. Ako náhle pristúpite k diskusii v skupine, že dovolíte diskusiu, už je to 50%. Ako náhle študenti budú robiť vlastnú činnosť, tak sa to dvinie na 75%. A vrcholom, aj keď je to spodok pyramídy, je to, že ak žiaci začnú učiť nielenže seba a okamžite aplikovať, ale učiť druhých žiakov asi medzi sebou vysvetľovať, tak si dokážu odniesť z toho až 90%. A taká situácia vzniká v materskej škole napríklad. Dieťa, keď sa hrá, tak sa hrá takým spôsobom, že hneď okamžite aplikuje všetko a navzájom sa tie deti učia. Takže znamená, že aj keď sa 2 hodiny dokonca hrá to dieťa, tak na druhý deň si bude pamätať až 90%. Takže toto je jedna vec dôležitá, že okrem tých troch princípov platí, čo sa týka udržania hej, tej vedomosti, platí ešte takáto pyramída. A preto všetky IKT smerujú k tomu, aby som išiel na ten spodok pyramídy. To znamená, že musím tam mať učenie druhých a okamžitú aplikáciu a diskusiu, hej, lebo inak to nejde. Lenže keď ešte to spojím aj s tými predchádzajúcimi troma princípmi, neustále tam musí mať žiak spätnú väzbu. Ak nemá spätnú väzbu a vy nemáte spätnú väzbu, ako on rozmýšľa, tak opäť môže ísť úplne zlým smerom. Z toho všetkého sa ukazuje, že vtedy je dobré použitie digitálnej technológie, ak prostredie alebo technológia spĺňa 4 dôležité veci. Metóda, forma, ktorú učíme, ale tým pádom aj digitálna prostriedok, digitálna technológia musí byť orientovaná na žiaka. To je prvá vec. To znamená, čo to znamená? To súvisí s tým, že žiak si konštruuje svoje vedomosti, nikdy neprinesie si do hlavy toto, čo mu presne hovoríte. Vždycky je to ovplyvnenie jeho predchádzajúcou skúsenosťou a rozmýšľaním. Takže musí to byť orientované na žiaka a z toho nám vyplýva jedna dôležitá vec, že musí, ak to má byť orientované na žiaka, tak sa ho musím pýtať neustále. Jak ja to mám zistiť, že ako má predstavu? Tak musím tam mať okamžitú spätnú väzbu od neho, lebo len takéto, len vtedy má zmysel. Nebudem sa ho pýtať až na písomke, keď sme už celok prebrali a potom skonštatujem, že ty to nevieš, lebo som nič nezmenil. Čiže vôbec, aké má on problémy, čo mu nerozumie. Všimnite si, že sociálna sieť Google Plus splňa túto podmienku, že je orientovaná aj na toho žiaka, vyučiteľa, lebo hneď sú tam komentáre. Ďalšia vec je, že metóda, forma alebo prostriedok, všetky tri, musia byť orientované na porozumenie. Lebo len vtedy sa nám podarí udržať. Tá pyramída sa hneď začne meniť, je rozloženie sa hneď začne meniť, ak je tá vedomosť v kontexte porozumenia podaná. Nie len akože akustné pridavné mená sú také a také. Si všimnite, že keď ste mali prednášku od Janky Keselovej, tak tam bolo mali rozhodnúť žiaci o nejakej otázke. Potom bol nejaký text, kde žiaci s ním pracovali a sami na to prišli, aká je správna odpoveď. Ale použili rozmýšľanie a sami porozumeli tej látke a vtedy máme tú veľkú trvácnosť. Čiže to je druhá vec, že musí byť orientovaná na porozumenie. Tretia vec je, že musí byť orientovaná na hodnotenie a to je tá hodnotenie, že neustále v každej chvíli, ak sa dá hodnotiť, hodnoťme toho žiaka. On musí mať spätnú väzbu od nás, ale dôležitá je spätná väzba aj od ostatných žiakov. Pretože ešte ďalšia vec, čo ovplyvňuje veľmi vyučovanie, ste si všimli, že učenie druhých a okamžitá aplikácia je to plus, čo udržíte. Takže štvrté musí byť orientovaná na triedu, ale ako, myslím ako triedu, ako na komunitu žiakov. Čiže technológia musí vedieť vytvoriť podmienky, aby si žiaci dokázali vymieňať názory, aby sa nebali pýtať medzi sebou, aby sa nebali ukazovať svoje zlé predstavy, aby nemali, napríklad pri Google Plus by sa mohlo stať, že vám budú odpovedať strojene tí žiaci, ani neukážu vám, alebo pri hociak aj pri hlasovaní. Ako náhle napríklad niekto použije hlasovanie tak, že začne známkovať elektronické hlasovanie, tak si žiaci napríklad vymyslia jazyk, že jeden sa pohľadí za vlasy a vie, že najlepší tým dá znak všetkým, že Ačko. Alebo všetci vás budú ignorovať.
Vy musíte vytvoriť tie podmienky, aby bola možnosť dosiahnuť ten spodok pyramídy, aby som mal možnosť urobiť tie veci. A v podstate vznikla ešte nezávisle taká definícia, že najúspešnejšie tie metódy, formy a prostriedky sú také, ktoré vytvárajú interaktívne prostredie vyučovania, a to je také, ktoré podporuje porozumenie, ktoré podporuje okamžitú spätnú väzbu, aktívne poznávanie a výmenu skúseností a názorov medzi jednotlivými žiakmi. Čiže je okamžitá spätná väzba nie len žiak-učiteľ, ale žiak-žiak. A v podstate tá informácia netečie len od učiteľa k žiakovi a prípadne od žiaka k učiteľom, ale ešte aj medzi žiakmi. A vlastne tie metódy, ktoré sú takto postavené, že majú tie štyri vlastnosti, rešpektujú tým pádom toto, čo bolo ten konštruktivizmus. Teória poznávania je teória konštruktivizmu, ktorú vymyslel alebo sformuloval švajčiarsky didaktik a psychológ Piaget, keď ste možno počuli o tomto mene. Takže ja teraz vlastne zhrniem, čo je správna výučba. Tak tradičná výučba, to je ten chlapík, ktorý ťaha tú rikšu a tam má 10 detí a ťaha všetkých študentov. Poďte, ja vás naučím niečo, a oni sa väzú a vy ich tlačíte. A čo ja vidím na tých záverečných prácach, že učitelia, bohužiaľ, nepochopili myšlienku tej spoločnej časti, že mi to dajú s technológiami, že je tam v rušni ten učiteľ a ťaha tie vagóny tých študentov, ale skutočné, správne je toto, čo tu vidíte na obrázku, že ten učiteľ, to je ten chlapík malý v bielom, ktorý komanduje, pomáha, vyvolá spätnú väzbu, ale žiaci odtiahnú celú tú výučbu a vedia reagovať. A tomu hovoríme, že máme aktívne poznávanie, ale tomu nestačí len aktívne poznávanie, lebo musí tam byť aj tá spätná väzba, musí tam byť aj porozumenie a musí tam byť komunikácia medzi všetkými ostatnými, len vtedy je to úspešné. Ako príklad posledný, ukážem vám jednu metódu na hlasovanie, ktorú vymyslel Eric Mazur z Harvardu, ktorá využíva práve všetky tie možnosti. Ako úspešne hlasovať? Takže Eric Mazur si predstavuje výučbu s hlasovacím zariadením tak, že ak máte výklad, a výklad je strašne neúspešný, videli ste, že 5% si na druhý deň študent pamätá, možno keď je motivovaný, tak trošku viacej, ale trvácnosť vedomosti, porozumenie je tam veľmi nízke, ak je to pasívne, tak hovorí, že výklad môžete výrazne zlepšiť, ak použijete moju metódu Učíme sa navzájom. Peer instruction sa volá. Takže po 5 minútach výkladu, 5-6 minútach, maximálne 10 minút, ide otázka na porozumenie. Nie je otázka na pamäť, ale na porozumenie, či dané veci rozumejú. Hej? Čiže dajú sa akostné pridavné mená skloňovať. Otázka s porozumením je vtedy otázka s porozumením, keď ten, čo jej nerozumie, tak všetky odpovede sa mi zdajú rovnocenné. A neviem, musím si typovať. Neviem nič iné použiť. A keď rozumiem, tak viem odpovieť. Takže Mazur povie po tejto otázke, porozmýšľajte každý sám za seba a zahlasujte. Máme prvé hlasovanie. A zistil praxou, že ak je menej ako 30% správnych odpovedí, tak ste veľmi zle vykladali a mali by ste ísť ešte raz. Vrátiť sa na novo, povedať, lebo nemá zmysel ďalej postupovať. Žiaci majú tak zlé predstavy, tak slabo ste ich ovplyvnili v tých počiatočných predstavách, že ak budete ďalej vykladať, len to budete zhoršovať. Takže je tam potom možnosť, že od 30 do 70% to nastáva najčastejšie na vyučovanie, keď nepreženiete nejak s komplikovanou otázkou. A vtedy poviete študentom, učte sa navzájom, to znamená, stále nepoviete správnu odpoveď, ale poviete, diskutujte medzi sebou, učte sa navzájom a zámerne si vyhľadávate takého študenta, ktorý má celkom iný názor ako vy. A skúste sa navzájom presvedčiť, že prečo ste to urobili. A potom ide druhé hlasovanie. Čiže to prvé hlasovanie je individuálne, mysel sa zobudí, skúsim zapojiť tie prvé predstavy, toto, čo mala tie rybka s tými vtákmi a tak ďalej, keď mala zlá a sa prejaví. A potom je tá skupinová diskusia, hej, kde už máme tú výmenu, ideme na tú pyramídu dole 90%, komunikácia, snažíme, porozumenie je v tej otázke, je druhé hlasovanie. A čo Eric Mazur zistil, že ak je tá trieda, nie je úplne mála, že 5-6 žiakov, ale už od polovice triedy a viacej zvyčajne, a ideálne je peer instruction v triede s 30 žiakmi, čo je prekvapivé, my chceme deliť, ale s 30 žiakmi je to ideálne, tak čo sa deje, takmer vždycky vám skočí správnosť na 70%.
A vtedy Erik Mazur končí ten výklad a pýta sa žiakov na vysvetlenie. Už len niekto zhodnote, že aké je to vysvetlenie a ideme na ďalšiu tému. Inak tých 70% je taká empirická skúsenosť, že ak sú aspoň dvaja na jedného, ktorí tomu rozumejú v triede, tak je šanca, že si navzájom pomôžu a že tá trieda ako celok ďalej postupí. Ak je to menej, že je to jedna k jednej, alebo jedna ku dvom, že dvaja nerozumejú na jedného, tak tá trieda sa bude strácať a nemá kto komu pomôcť. Môže sa stať, že po prvom hlasovaní si zvolili takú jednoduchú otázku, že hneď je správne ako 70%, tak len zase nejaký žiak vysvetlí. Nikdy to nerobíte vy, lebo stále sa snažíte, aby využiť každú chvíľu na to, aby ukázali svoje predstavy žiaci, lebo len tak viete zmeniť ten stav. Toto, ako hovorila Janka, proces výučby je zmena z počiatočného stavu na náš koncový, ktorý my chceme. A ideme na ďalšiu tému. Alebo sa môže stať, že po druhom hlasovaní aj tak je to stále ako menej ako 70%. A z toho dôvodu nejdem ďalej, ale opäť skúšam v inom pomocnom výklade, v návode danú vec vysvetliť. Ak používať takto hlasovanie, to je použitie hlasovanie v expozičnej fáze vyučovania, tak sa ukázalo, že je to jedna z najefektívnejších metód vôbec, aká bola vymyslená v rámci humanitných a prírodovedných predmetov s využitím e-hlasovania. Ja túto metódu používam vždy, preto hlasujem na každej hodine. Samozrejme, vznikajú problémy takéto. Stane sa vám, že dal som si látku a neprebral som z nej ani 10%. Čo teraz, hej? To si môžeme dať potom, ale respektíve môžem k tomu niečo napísať, hej? Ale sám ja viem, že vo fyzike napríklad je to kľúčové. Ako, keďže tam témy navezujú jednu na druhé, ak nepochopím Newtonové zákony, nemôžem ísť na elektromagnetizmus. Keď nepochopím Newtonové elektromagnetizmus, nemôžem ísť na atomovú fyziku. Keď neatomovú, neviem riešiť technológie, vôbec počítače a tak ďalej. Takže ja tým pádom ja musím mať istotu, že aspoň 70% študentov vie. Inak niektoré školy si dávajú 90%. To je tzv. Mastery learning, že dávajú menej hlasovať, ale kľúčové základné časti vyučovania, toto, čo musí každý vedieť, je podmienka, že minimálne 90%. Možno si poviete, že prečo nie je 100%, nedá sa dosiahnuť 100%. Zatiaľ nikto nevymyslel takú metódu, aby fungovala na 100%. Čiže tu som vám ukázal len príklad, že priamo na elektronické hlasovanie bola ušitá metóda, tak aby spĺňala všetky tie princípy didaktické, ktoré sme hovorili. No a to je všetko, čo som vám chcel povedať. To je vlastne, tam je čosi aj viacej v knihe, ale toto sú tie základné, čo by som si ja mal odniesť do mojej výučby a vlastne budete mať aj takú krátku úlohu, že mám zhodnotiť, že či blok spĺňa mi všetky tie možnosti, lebo technológia sa tak dá použiť aj tak, že nebude spĺňať, že je orientovaná na žiaka, že je orientovaná na porozumenie, že je orientovaná na hodnotenie, čiže spätnú väzbu, a že je orientovaná na komunitu, čiže na triedu. Ako náhle jedna z tých zložiek padá, tak netvrdím, že všetko tak musíme učiť, ale výrazne znižujete efektivitu svojej výučby. Až do takej miery, že to môže ostať len tých 5%, tak je to veľmi pasívne. Čiže toto je akési mantinely, ako by som mal digitálnu technológiu používať, alebo vôbec akékoľvek IKT, aj knihu, aj papier a tak ďalej.